Zostaneme. Iná farebná kombinácia ako čierno-biela im nič nehovorí. Iný klub ako Juventus Turín pre nich toľko neznamená. Hovoria si fanklub Juventus Čekoslovákov a kúsok Talianska prinášajú do jednej z bratislavských pizzérií, kde sa pravidelne stretávajú. Ako vedia na diaľku podporiť svojich miláčikov, sme zisťovali priamo v sídle fanklubu počas megašlágra série A, keď bianconeri cestovali na horúcu neapolskú pôdu. Fanklub vznikol pred 4 rokmi, vo februári. Platini pre mňa bol top hráč a celý Juventus vlastne vtedy, čo tá druhá generácia, takže tie 80. roky boli významné pre mňa, že vtedy je človek ešte mladý a hľadá nejaké vzory futbalové, aj každý asi ako mladý chlapec hráva futbal a hľadá si tie vzory a asi tam to vzniklo. Zidane prišiel do Juventusu a to bol taký impuls v podstate pre mňa, som ho veľmi obdivoval a odvtedy vlastne, jak som, dá sa povedať, videl prvý zápas Juventusu, som si ho zamiloval a už je neodmysliteľnou súčasťou môjho života. Bol maj 2003 a semifinále Ligy majstrov, kde bol Juventus Turín a Real Madrid. Prvý zápas Juventus Turín prehral na Madride 2-1 a odveta bola v Turíne. Juventus tedy vyhral 3-1 a vlastne od toho zápasu sa dá povedať, že fandí Juventusu. Tým, že som spoznal Miloša, nášho prezidenta, tak hovoril, že máme tu nejakú pizzerku, budeme sa tu stretávať, budeme sa aj chodovať. Tak prečo nie, keď je nejaký zápas, tak si to radi posedíme. Je to taká domácka atmosféra, by som povedal, že každý si vidno, že si žije tým Juventusom, že každý toho vlastne dáva srdce do toho fandenia aj tu, napriek tomu, že nejsme na štadióne. Vždycky niekto príľudne, chodia sem chlapci z okolia, dneska prišli zo Šale nejakí fanúškovia. Ja mám sa veľmi dobrý pocit a myslím, že aj tí chalani, čo sem chodia, tí fanúšikovia, keď sa tu stretávame, myslím, že majú ten pocit z toho, že keď si dáme tú dobrú pizzu, dobré vínko, dobrý futbal a asi myslím, že sa mi splnil ten môj sen. Mníchove tam ma zobral prvýkrát na futbal a ako ma to nadchlo, takže odtedy vlastne som fanúšičkou aj ja. Boli sme na zápase na takom top Juventus Inter, kde Juventus vyhral, myslím, že 2-1. Bol som asi na 3-4 zápasoch. Bol som aj pozrieť ten nový štadión v Turíne, ktorý ma očaril. Korály, ktoré som sa nejako naučil, som sa pozeral už cez internet, cez YouTube, kde fanúšikovia sa natáčajú a v taliančine mám blízko, tak som sa to nejako naučil a na štadióne, keď sme boli aj na normálnej tribúne medzi normálnymi ľuďmi, tak tam fandia obyčajní ľudia s deťmi a tam som sa vtedy chytal